Konečne vieme, ako na Slovensku poraziť pandémiu. Treba otvoriť kostoly. S touto spásonosnou ideou prišiel minister práce za Smer rodina Milan Krajniak. Tvrdí, že modlitby pomáhajú ľahšie prekonať COVID-19 a svoje argumenty podporil aj príbehom z dávnej histórie. Citujem. V roku 1710 koncom jary zasiahol mesto Trnava mor. Na jeseň sa celé mesto zhromaždilo v dome svätého Mikuláša pri zázračnom obraze Panny Márie a modlilo sa. A stal sa zázrak. Od toho momentu mor skončil. Od toho momentu už v Trnave nikto na mor nezomrel, uviedol minister. No amen. Teda, tak keď tomu verí, to je dôležité. No, ja viem napríklad, že v roku 1701 v Trnave nebola nejaká automobilová havária. A teraz... Áno, ale dobrý recept, ako proti moru bojovať, už vymyslel samo Chalúbka, keď napísal báseň Morho. Len keby on teraz žil, tak on by napísal COVID ho. No. To aj preložili do maďarčiny, tam stávalo Marha. Či to nie je len tak, že či náhodou v ten deň len nezomrel matrikár, ktorý tých mŕtvych zapisoval, že už potom... Aj tak to mohlo byť. Ale viete, mňa na tomto Prepáčte, ja sa musím k nemu, teda k pánovi ministrovi vyjadriť, lebo ak by toto prešlo, prepáčte, tak ja si myslím, že je amen s nami naozaj, aby sa zase povolilo chodiť teraz v tomto najhoršom do kostolov. Slovo amen je na mieste. A minister práce, čo on toto rieši? Minister práce by teraz v tomto čase mal riešiť úplne iné veci. Je kopa nezamestnaných, podnikatelia zúfali, strácajú proste prácu, nemôžu robiť, koľko im to ešte bude trvať, kým sa spamätajú. Viete, situácia je taká zložitá, že ministrovi práce neostáva nič iné, len sa modliť, aby to dobre dopadlo. No, a ja som si myslela, ja mám lepší návrh, že zavrieť ho do kostola s týmito, s takými týmito bez práce, zúfalými, nahnevaní a zamknúť. A v tom prípade, pán minister, sa modlite už teraz. Dopredu, lebo toto... Čo toto on rieši? Prepáčala sa Eňa, to si trošku prehnala. Nie, on robí aj iné veci, nie len toto. Ale no, na jeho obhajobu chcem ešte povedať. Ale to nech robí iné veci, ale toto... Že... Tu prosím ťa na obhajobu. No, len to sa nedá počúvať. Nedá sa túto s tieto... Počúvaj, začiatkom januára, toto som si schválne vybral, znovu to nie je nejaký kec. Dobre. Pred zúriacou pandémiou nám už nad hlavami letelo lietadlo, na palube ktorého bol generálny vikár nitrianskej diecézy a relikvia Kristovej krvi. Brodek ňou udeloval požehnanie Slovensku, to urobil v marci prvýkrát a teraz druhýkrát tým lietadlom požehnal celému Slovensku a celému svetu. No tak on iba nadviazal na to. Krajniak. Aha, myslíš, že je tam súvislosť, hej? No tak a nehnevaj sa. No. Tak toto mi a to už... by boli aj prepáč, v Trnave urobili, ale mali nejak poruchu v hangáre vtedy. toto mi ušlo táto. Ale čo ma zaujalo ešte, že od roku 1701 nikto v Trnave nezomrel. No tam musí byť veľa 300 ročí. Ale možno by sme nemali takto sa len na Slovensko zameriavať, že keď už teda sme takto tu lietali na Slovensko, mali by sme Krajniaka nasadiť do rakety a rovno na orbit, že nech pre celý svet. V Trnave nezomrel od roku 1701 nikto. Kto vie, koľko rokov má premiér?